Týmto videom obohacujem svoju sériu Po stopách a venovať sa budeme aj tvorcom videí na platforme youtube.com. Je pravda, že dávnejšie som už rozprával o YouTube tvorcovi, čo si hovorí Slimso, ale to hlavne z toho dôvodu, že je súčasťou Conspiracy Flat Studia. Pre toto video som si vybral 5 rajsterku a to znamená iba jednu jedinú vec. Po stopách o Peťanovi je tu. Peter Esterka je youtuber z Moravy, ktorý sa narodil 5.8.1993, čiže tento rok oslavuje svoje 28. narodeniny. Peťan mal na začiatku svojej youtubeovej kariéry veľmi zlé skúsenosti, keď fanúšikovia zistili, kde býva, pretože ho stále niekto otravoval a vyklopkával mu na dvere. Dnes už nie je tajomstvom, pokiaľ teda sledujete jeho streamy, že jeho bydliskom je malebná obec vzdialená len 10 km od slovenského mestečka Holíč, Dolní Bojanovice v Hodonínskom okrese. Predtým, než sa stal fulltime YouTube let's playerom, inklinoval k BMXovaniu. Jeho prvé doteraz verejné video na pôvodnom kanáli Peťan Bikes, založený 7.7.2007, obsahuje video ku dnešnému dňu stále verejné a zobrazujúce skupinku entuziastov tohto športu. Dôkazom toho, že mu urampanie je cudzia ani na inom dopravnom prostriedku, konkrétne na kolobežke skúter, je toto ďalšie video. Peťan má okrem ďalších BMX a kolobežkových videí na tomto kanále aj svoj prvý dubbing a je to časť seriálu Krkonošské pohádky. Sráči líni, nemáte nejaké hulení? Rád bych se zhulil, sakra, co to žereš? Avšak najúspešnejšia dubbingová séria od Peťana je pád Tretí Žíše. Ale mne sa ísť nezaplo, chápete? Nechápu, ale práve volám na WC servis. O, WC servis, dejte mi je. No, haló, servis? Nevíte nahoru, kde sa rožíha na hajzlu? Ne. V roku 2009, v 16 rokoch, vydáva svoj prvý, doteraz verejne dostupný track ako Pít, s človekom, ktorý má celkom zaujímavý pseudonym Žulaboj, totálny deprese. Už není návratu, ne, odešiel sem prič, nepovažuj mne za strátu, môj život byl. Ešte než budeme pokračovať, tak na e-shope podmehut.sk, ktorý má aj second hand, aj kratom shop, je dostupný môj zľavový kód LAVOLP5, kedy dostanete 5% zľavu z celého nákupu. Odkazy na obidva e-shopy nájdete v popise videa. A teraz pokračujeme. Presúvame sa do roku 2012, kedy presne 2.2. Petr zakladá svoj kanál Peťan Games a vychádza na ňom prvý let's play na hru Penumbra Black Plague. Takže nazdar, ty vole, tady je Peťan Dubbings. Ano, jsem to já a tohle je můj jebnutý let's play na hru Penumbra Black Plague, nebo jak se to čte, já nevím, já jsem chodil do němčiny. Ale čím sa na CZSK scéně zapísal ako monopolidný, bol jeho let's play, ktoré natáčal výhradne pod vplyvom alkoholu, o čom svedčí a jeho dobre známy mafia let's play. Nedokážu, 3 promile v krvi mám, jedem. Tak si posluš. Drž hubu, hajzle. Alebo vo svojich tutoriáloch radil divákom, ako sa trebár stať let's playerom. Základem je mikrofón. Druhým základem je počítač. Tretím základem je umieť dobre mluviť. Bez týchto základov sa môže žiť vysrať. V 9. mesiaci nám predstavuje svojho bostonského teriéra Rypáčka, kedy ho vo videu spolu s Daveom krmili špekáčikom. Sedni si, Rypáčku. Nevybruj tady. Vybruj. Doteraz je známy aj ako let's player strašidelných hier, o čom svedčia aj jeho prvé videá z hry Slender. Políb mi koule. Pekne prosím. Políb mi je. A nečúm na mne furt. Hajzle. Na začiatku svojej kariéry dal Peter Esterka najavo, že to nie je len chlast a sranda, ale taktiež chová cit aj k filmografii. Sám natáčal niekoľko krátkometrážnych filmov v roku 2007 spolu s kamošmi, kde hlavnú úlohu pána Žet stvárnil CJ,
vyprodukoval gangstrovku, na ktorú v jednom svojom videu reagoval, pretože verejne prístupná už nie je. To je jeho bydlo, brácho, v New Yorku, gangsterské. Natočil dokonca aj filmy, ktoré sa nachádzajú aj na ČSFD a prvý z nich nesie názov Bestíle. Pre mňa osobne z tých starších filmografických počinov vyhráva cenu najlepší Na spátek, natáčaný s Davčom, či už kvôli trackom nostalgickej hiphopovej skupiny Chaos. Alebo celkovo správne vychytaného vibe 90. rokov. Peťo bol na začiatku Let's Playovej kariéry veľkým odporcom hry Minecraft a robil si srandu z množstva detí, ktorí túto hru hrali, preto vydal song ako špeciál k 40 000 odberateľom. Snehu sa mi všichni, dokonce i brácha. To mne ale neodradí, hrajú tajne v družine. Dneska stavím schody do nové kuchyne. A navyše natočil satirickú sériu Peťkové Let's Playe. Vítam vás u prvního Let's Playe na hru Minecraft. Čo boli prvé videá, ktoré sú dnes označené hashtagom Rakec, čo je ďalšia séria, ktorá sa ale venuje satire youtuberským stereotypom vo všeobecnosti. Aj vďaka tomuto mu bola ponúknutá účasť na Kraftkone, kde sa zoznámil s mnohými ďalšími youtubermi. Ďalšia otázka, co se týče Minecraftu. Vieš o prdele. V 8. mesiaci vzniká prvá spolupráca Peťana s RealGeekom a tým pádom bol spustený prvý Peťanov merch vo forme tričiek a náramkov. Peťan Shirt a Peťan Brakelec, skúsime ten Peťan Shirt, co to je? No to je fajnový, to je Shirt, dámy a páni, ten si vezmem. V tomto roku vznikla aj postavička Ruch, čo je duch večne túžiaci po rume. Alebo v období Mikuláša vychádza filmeček k postave Peťuláš. A koncom roka prišiel na svet aj Peťanov prvý vlog. Vlogy, moje každé vlogy budú točené za týmhle pozadím, ktoré mám nad postelu, ja tady chodím po posteli, docela to tady péruje. Rok 2014 je rokom, kedy za svoje Minecraftové parodické počiny získava v Prahe na Kraftkone dve ocenenia Kryštálový Creeper Peťan Games Special Rosson! Aký je váš najobľúbenejší YouTube tvorca, o ktorom by ste chceli podobné video zo série Po stopách? Do komentu mi jeho meno napíšte a odber so zvončekom vás na ďalšie video upozornia. Ak by sa vám toto video páčilo, tak ma váš like poteší. Navyše v tomto roku započala mimoriadne úspešná séria krátkych videí Vajnov Peťajn, v ktorých sa objavil aj Peťanov dobrý kamarát, s ktorým do dnešného dňa točí videá a zdieľa štúdio STN. Tohto roku bol v Brne vo Flede koncert Logika, kedy počas fakovania Morela vidieť v tomto videu aj Peťana. Opäť na Halloween vychádza špeciál, ktorý sa volá Den ze života smrti. Pátek večer, slavil sa Halloween a ja nasával ve svém doupieti. A znovu k blížiacemu sa dňu svätého Mikuláša vydáva Peťan druhý diel Peťuláša, Santuláš. Nazdar Santa, ty vole! Ty si zhubé! Ty vypadáš dobře, brochu! Ale ne. V roku 2015 bol odvysielaný prvý stream nie na Twitchi, ale ich pôsobiskom vtedy bol Hitbox. A tento stream dopadol presne tak, ako by ste si na Peťanové pomery predstavovali. Takže zavolejte policii, pekne prosím, a súžiaľ, jak sa to tady dneska vyloučí, vole, jak to tady dneska dopadne. A navyše sa opustil aj so Stanom do challenge a prvou z nich bola Hádej kdo?
Adoptoval jsi někdy dítě z Afriky? Ne. A, je to se, to je bol. Piču, vole! To je kokot. Ďalšia bola 100 panáku za 100 minút. Či po prehre trestom veľmi zaujímavá vodní ruleta, ktorú Petr prehral a nechal si oholiť hlavu. Hej, dámy a páni. Ty ma nic nemám na tej hlave, co to je za veci? Ďalšia bláznivá challenge bude možno vysvetľovať, ak teda takýto problém bude musieť niekedy riešiť, čo dúfam, že sa nestane, ale ak by niekedy túžil po potomkovi a nedarilo by sa mu to, tak by som sa nečudoval, pretože po prehratej vaječnej challenge sa nechal nakopať do vajec od Liliputánky. V roku 2016 Peťan spolu so Stanom a Romanom, teda Hagim, odštartovali sériu Nikdy Sem, ktorá doteraz patrí k jeho najviac sledovaným veciam na kanáli Peťan Games. Najebal mne pokuta, ale že som hodil pet. Po policajtovi. On hodil policajtovi pod nohy petard. Ten kokot proste úplne. 28.1.2017 bol deň, kedy nás Peťan možno trošku vydesil tým, že nám oznámil krádež určitých vecí, ktoré potreboval, a osobou za to zodpovednou mal byť práve Sten. Jde o to, že človek, se ktorým se bavím niekoľk let, asi od 12 nebo 11, tak se dneska vloupal do mého pokoje, zebral si tady věci, co potreboval, a prostě začal bez mého svolení používať. Bola to ale forma proma nového kanála, ktorý práve STN spravoval. Jak ako co natočiť? No a sudelať svoj kanál teďka. Jo, takže příživníček si došiel kurva natočiť! 2.2.2017 nevychádza u Peťana na kanáli výročné video k oslave 1825. dňa na tejto platforme, ale začína séria Pabráci v akcii, pretože si dvojica zaobstarala vlastný priestor, ktorý v tejto sérii prerábali k obrazu svojmu. Zerus, ukážu vám naše nové budoucí studio. Tady chodbička, tady napravo můžete vidět hajzl, který je mega úzký. Ale tak, nějaká krcka se tam leze. V tomto štúdiu vzniklo kopec sérií. Jednou z prvých tu debutujúcich je aj nad lahví vodky. Budem muset potom vždycky scháňat vodku, píče, když půjde toto. A zase nie je zase taký problém. A prvá hra, ktorú tu Peťan natočil, bola Poltergeist. Ja jdu na cigárko. Niekedy v tomto čase začína aj spolupráca s vínečkom Cigánek, ktoré tu momentálne aj ja popíjam. Toto je taký fun fact, ktorý mňa osobne zaujal, keďže som taktiež niekoľkoročným odberateľom Askolu. Stream, v ktorom Peťan vyčaroval Stena z Mystery Boxu, naživo sledoval aj Aďo a dokonca bol aj aktívny v čete. A samozrejme tohto roku bol prvý Halloween Challenge v štúdiu a jeho účastníci si túto udalosť pekne vychutnali. Potom, čo sa Peťan vykrcal do tekvice... Joj! Jeho mysel za trest absolvovala hodinku počúvania strašidielka Emílka. Takhle. Naviac vyšiel aj film Ruch, ktorý si na ČSFD drží skoro 70%, čo je celkom obdivuhodné na amatérsky film. Už sa řídí. Počas vianočného obdobia vydáva Peťan hernú sériu s Peťulášom, ktorý tam hral hru Mrázik. Mne stihne krutý trest. Macecha mi vlasy vyškube. Pohode! Zandáš dobrej rapovej freestyle pro své slunce, ono zaleze pryč. V roku 2018 dopriali Peťan so Stenom svojim organizmom suchý duben, čo znamená, že počas celého mesiaca apríl nepili alkohol, snažili sa žiť zdravšie a natočili k tomu nejtvrdší challenge. Po tuším 2 mesiacoch od challenge
sa aj Petra dotkol problém, ktorý malo množstvo youtuberov, a teda, že mu YouTube zmazal niekoľko rokov staré video, lebo nebolo dostatočne family friendly. Na základe toho vydal video, v ktorom sa obhájil a dal najavo, že sa nebude meniť jeho tvorba a stále sa na tejto platforme bude prezentovať ako Peťan, ktorý vo videách pije a nadáva, čo mi príde ako veľmi pekné gesto, keďže som videl prípady, kedy youtuberi rapídne zmenili svoju tvorbu. Áno, hodli ste správne, YouTube. Pijú tady víno, není to citronáda, ty pičo! V lete začína u Peťana ďalšia séria Cringe Fest s Hagim. Pekný týpeček, jo, chce nás pozvať, je. Tak takový discount Denis Kubík ve sleve trošku. No. Ešte v roku 2017 natočil Peťan so Stenom a Sweety Market Nikdy sem štvorku. Tak sme Marketko zase zahovada, aspoň mi, že sa cítim. A tým, že Denis TV, Markétin bývalý, vydal svoj debutový track Zlatokop, tak zverejňuje Peťan Games reakciu na hate komentáre, v ktorej sa vyjadruje aj na túto tému. Tak v mých očích je ten človek absolútne v pohode, když na môj vkus je to proste ukecaná pražačka. Jo. V 9. mesiaci hostuje Peťan so Stenom u Dariho, kde sa klasicky pod vplyvom alkoholu učia od neho základy parkúru. Super! A co to je? Druhá ruka! Super! Krásne! Tento rok dovolil Petr svojim divákom nahliadnúť trošku do svojho súkromia a vďaka tomu vznikol dokument Peťan. Peťané! Jak to, že máš řidičák, když si každý den nam***aný? Sami vidíte, každý den to úplně není, takže sem tam se najde i chvíle, kdy si můžu zašoférovat svoje auto. Na dušičky vychádza zaujímavý filmografický projekt Epidemie, ktorý na ČSFD získal kopec kladných recenzií a môžem potvrdiť, že sa to naozaj podarilo. Dívej, jdeme do míst, já jsem se snažil opírat i o to, kde někdo opravdu jako něco viděl, kde někomu bylo třeba zlé. Koncom roka Peťo započal sériu gameplayov hry Harry Potter a v 2018 to byl Kameň mudrcov. Nezbiozel! Ten by ti pomohl na cestě k vlídkosti, o tom nepochybuj! Vyšel další Peťuláš. Buď zdrav, posle dobré vůle a vánoční nálady, tebe jsme tady potřebovali. No toho to určitě, kokota. A vo februári 2019 vychádza on prvý diel zo série CZ TikTok Cringe, ktorý sa natáčal počas ďalšieho mesiaca bez alkoholu. Tentokrát to bol suchý únor. To není sexy, to nebylo sexy, teďka mne porústl kokot zpátky o půl centimetru, ty pičo. Vo štvrtom mesiaci nám vzniká ďalšia séria, kam si Peťan pozýval reperov a prvý diel Drunk Talku bol so Schizom. Každý den, když přijdu domů, tak si dám, vole, cokoliv, ať je to pivo nebo rumíček. Tohto roku natáčel Peťan aj hru Blair Witch. No, začíná přihořívat, dámy a pánové. Už to tady doutná, už to plápolá. Či nostalgický remake hry na PS4, o ktorej som aj ja robil fakty, Medieval. Ešte jednu palbu a je po něm, to je v pohode. Kurva. Koncom roka sme si mali možnosť opäť zatmosferizovať vianočnú náladu hrou Harry Potter a tajomná komnata. Co děláš? Jebe ti! Si dobrý Jump King, brácho! Ako špeciálny fun fact k tomuto roku prikladám to, že Peťan so Stenom hrali vedľajšiu úlohu vo filme Party Hard, kedy narazili do jednej z hlavných postav v postranej uličke. Chceš v pohode? Ja už je to dobrý, ale pořád mi ešte nejak buší srdce. A máme tu rok 2020. Začala sa aj pandémia a Peťan bol nominovaný na Hot 16 Challenge, ktorú svojim výkonom totálne rozbil. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. V tomto roku vyšiel aj remake hernej klasiky Mafia, kde sa mne osobne najviac páčil diel so Salvatorem. Kde si ty kokote? Už je to dobrý. Tommy, ja tady. Kde ty pičo, ve fontáne si kúpeš prdel? Ale vyšla aj ďalšia hra s nostalgickou postavičkou Crash Bandicoot 4, ktorá zabezpečila to, že u Peťana vyšla opäť Rage séria videí. No to nestíham, jako sorry. Opilý človíček,
nebude stíhat všechno. Ne! Na dušičky 2020 vychádza voľné pokračovanie filmu Epidemie Chalupa. Asi by sa rozbil s takovým... A tak kdyby spadl jenom takto, tak sa nerozfláká, ne? A už tradične v období Vianoc vychádza gameplay ku hre Harry Potter. Tentokrát Peťo hral tretí diel. A další šíldka. Ne! Tak to se zabij. Zabij se! Zabij se! Ne, on se nezabije. Na štědrý deň vyšel zase tretí part Cringe Festu. Dokážu si představit, že by vyprodal nějaký klub jako. No, pokud by ten klub měl kapacitu 3 lidí, vole, tak si myslím, že vyprodá. Mamka, tečka, babička. Čo sa týka roku 2021, tak v januári mal suchý leden a skôr bol aktívny na Twitchi, kde sa venoval svojmu ďalšiemu hobby a tým je speedrunning. Neuvěřitelně, fakt jako jeden z nejhorších ranů, co jsem kdy měl za poslední dobu. Začíná nová série videí Dvojta na už horůrku. A já se nemám ohlí. Neskôr mu na kanály vyšla hip-hop challenge so Stenom, Schizom a Sakom. Byl to jeden, vole, z distreků velmi slavných, ale takový ten vedlejší. Nebylo to si zvonil od Separadecka, ale byl to ten druhý. Či po 10 rokoch urobili remake skladby Pistolero Gang so CJom a Hastrmanom. Pistolero, ujeb tam tu tequilu, pistolera, tohle vždycky vypiju, pistolero. Je mi úplne jasné, že som nejaké fakty o Peťanovi vynechal, ale dúfam, že som povedal tie najdôležitejšie. Ak by ste predsa len o niečom vedeli, dajte mi vedieť do komentu, kam rovno napíšte aj meno vášho obľúbeného YouTube tvorcu, o ktorom chcete ďalšie video po stopách. Ak sa vám video páčilo, tak ma váš like poteší, odber a zvonček vás na nové video upozornia, nezabudnite na zľavu Level P5 na Podmehúde, linky sú dole v popise a vidíme sa na budúce.